Toto je naša stavebná priemyslovka. Tu sa z nás stanú stavbári a geodeti. Už viac ako 70 rokov sa tak deje. Na začiatku sa učíme rysovať a projektovať. Samozrejme ručne. Vo vyšších ročníkoch ručnú prácu vystrieda projektovanie na počítači. Všetko už ide rýchlejšie a nadobúda zaujímavý rozmer. Najskôr rysujeme prvky budovy dvojrozmerne, potom už dokážeme vytvoriť aj trojrozmerné pohľady. Je naozaj zážitok, keď vidíme, ako sa naša práca zhmotní pomocou 3D tlačiarne. Bez vedomostí o stavebných konštrukciách a stavebných materiáloch by sme ako stavbári fungovať nemohli. V stavebnom laboratóriu robíme skúšky stavebných materiálov. Počas praktického vyučovania sú našimi užitočnými pomocníkmi prístroje. Termokamerou zameriavame teploty vnútorných aj vonkajších povrchov. Namerané hodnoty spracúvame cez počítač. Na základe výsledkov vieme odhaliť miesta, cez ktoré uniká z budovy teplo. Laserovým meračom kontrolujeme zvislé a vodorovné línie. Tiež ním môžeme merať dĺžky a svetlé výšky miestnosti. Pomocou programu Cenkros sa naučíme vypočítať cenu navrhnutej budovy. Zapájame sa aj do celoštátnych súťaží a podarilo sa nám dosiahnuť pekné výsledky. Chodievame aj na odborné exkurzie, kde máme možnosť pozrieť si výsledky práce stavbárov naozaj zblízka. Tí, ktorí zaujímajú rastlinky alebo úpravy okolia, môžu od 3. ročníka pokračovať v štúdiu v ďalšom odbore. Záhradná a krajinná tvorba. Naučíme sa rozlíšiť rôzne druhy rastlín. Aj to, ako ich môžeme použiť v krajinárskych úpravách. To znamená navrhnúť a zhotoviť kompozíciu. Počas odbornej praxe napríklad tvarujeme stromčeky a okrasné kríky. Sadíme napríklad aj stromčeky. Rastliny spoznávame a určujeme aj pomocou tabletovej aplikácie. Okrem stavbárov sme tu aj my, geodeti. Našou doménou sú mapy na najrôznejšie spôsoby. Ak do nich niečo potrebujeme zakresliť, musíme to zamerať. Meriame najmodernejšími prístrojmi a jednoduchými pomôckami. Meriame výšky na rovine aj v kopcoch. Meriame dĺžky. Krátke, stredne dlhé
aj veľmi dlhé. A všetko si treba poriadne zaznačiť. Meriame GPS-kom pomocou družíc. Meriame solo A meriame v skupinách. Merajú chlapci a merajú dievčatá. Meriame optickými prístrojmi mechanicky a meriame roboticky. S rukami vo vreckách. Najviac na čerstvom vzduchu. Ale niekedy aj v interiéri. Vytyčujeme napríklad, kde sa má stavba postaviť. Aj pomocou GPS-ka. Učíme sa natáčať a fotiť. Hlavne zo vzduchu. Lebo z toho je možné tvoriť mapy a modely. V 3D skenujeme a modelujeme objekty. Namerané údaje spracúvame do máp. Rôznych druhov máp. Na GIS-och sa učíme tvoriť interaktívne mapy. Učíme ich hovoriť a učíme sa ich pýtať. A mapy nám po svojom odpovedajú. Do GIS-ov zbierame údaje často aj takýmito GPS-kami. Kreslíme. Podklady pre mapy. Aj 3D modely. Kde praxujeme? Často na našom peknom školskom dvore. Ešte častejšie v parku. Máme ho na pár metrov. Len prejsť cez ulicu. Sú tu výborné podmienky na prácu. Na terénne cvičenia chodíme na ružinu. Ale s geodéziou sa dostávame na rôzne zaujímavé miesta. Napovali sme viacero historických pamiatok. Alebo napríklad sme tvorili mapu zoo v Bojniciach. Veľa netradičných zážitkov. Chodíme na exkurzie. Napríklad do bane na zlato. Toto nie je zlato. Alebo k vojenským topografom. Súťažíme aj medzinárodne. A sme dobrí. Športujeme. Top sú asi loptové hry. Vo všetkých veľkostiach lopty. Nemusí to byť vždy len lopta. Ale môže byť. Relaxujeme v piesku. A občas nám niečo ujde. Občas sa do niečoho namočíme. Napríklad na plaveckom. A keď voda zamrzne, Nezáleží, či svieti slnko alebo je zamračené. užívame si tatranské svahy. Každý rok si zo seba z chuti zastrieľame. Vlastne na seba. Ak sa niekto zraní, vieme sa navzájom ošetriť.
Nad nami bdejú naši. A niekedy je to asi fuška. Toto a o mnoho viac môžeš zažiť aj ty. Ak chceš vedieť viac, kontaktuj nás a dohodni si napríklad aj individuálne stretnutie. Tešíme sa na teba.